nedeľu popoludní na Jojke. Maestro Karel Gott včera dokázal, že je stále vo forme. Okrem speváckých hostí prítomných určite potešilo aj vystúpenie jeho dvoch malých dcér, Šarlotky a Nelinky. Do posledného miesta beznádejne vypredaný zimný štadión a Karel Gott si to náramne užíval. O necelé 2 roky oslaví božský Kaja neuveriteľných 80 rokov. Slovenské publikum miluje. Takové prijetie, akého sa mne dostalo tady dneska večer, a váš potlesk mne ujišťují, že som doma. Medzi hostiami, s ktorými si zaspieval duet, nechýbal Vašo Patejdl. Vítezná už pár Maestro sršal počas celého večera humorom, čo dokázal najmä pri Pájovi Haberovi a ich už legendárnou fotkou. No v podstate na tej fotke som mal prvú verziu Kraťasovú. Keď mi pripadali ale málo sexy, tak som si urobil ešte jednu ďalšiu. To už boli v podstate slipy. S Maestrom si prišli zaspievať aj také legendy ako Marika Gombitová či Jožo Ráš. Najemotívnejším zážitkom bolo, keď na pódium prišla spievať majstrova dcéra Šarlotka. Živie dnes večer poprvé pred takovým publikem má veľkú premiéru Šarlota Gottová. Si všimnite dievčatko tancujúce s tanečníkmi. Je to druhá dcéra Karla Gotta. Je to Nelinka Gottová. Nelly. Pred polnocou na afterparty prišiel samotný majstro aj so svojou manželkou Ivankou. Neskrýval radosť nad vystúpením svojich dcér. A dievčatá dostali žiadnou pochvalu. Šarlotka aj Nelinka si vystúpenie so svojím slávnym otcom vychutnali. Opravdu si to vychutnala, bola šťastná. A Nelinka zase tam ukázala ty hlohy taneční, ktorý má po mne spíš.